Alebo do prognózy aj to, že majitelia týchto pozemkov, ktorí nebudú do jednotlivých pozemkových úprav začlenení, ale môže sa stať, že je to extravagant, aby sme vedeli. Ak bude veľká komasácia, nie malá komasácia, ktorú si robí obec, veľkú komasáciu robí štát, tak by sa táto časť prekultivovala na časť na bývanie s tým, že by sa do regulatívy uviedlo, že áno, na zastávanie, ale táto časť by sa musela zaviesť materiál ako hlinovú alebo kamene, alebo tak, keď niekto bude kopať. Čiže by si to vo vlastnom záujme týchto majiteľia pozemkov alebo dovolili by zavážať s tým, že keby sa zdvihli po 2 metre, pretože je to dnes záplavová oblasť, tak by sa vyhli tisícročné vode, kde sme dneska pozerali mapy, kde tisícročná voda zasahuje v tomto území, tak to je 2 metra. Čiže by sa tie 2 metre, ako je tá meta vysoko, by sa museli podvínuť návozom. Samozrejme, že v regulatívach by bolo uvedené, na návoze sa to bude stavať, museli by byť piliere, všetko by to bolo vyšpecifikované, aký dom tam môže stať, keby tí občania, ktorí mali objekty a pozemky chceli. Takže, ďalej, jedná sa nám o zapracovanie účelových komunikácií. Účelová komunikácia je aj voľná cesta. A to z tejto časti plánov, kde je riešená individuálna bytová zástavba, budeme mať komunikáciu. Ale tú komunikáciu chceme navrhnúť čo najefektívnejšie a čo najlepšie, aby nám vyšlo čo najviac pozemkov, ale chceme, aby táto komunikácia vychádzala tak, aby sme mohli túto okolo stávku, je tam taký strmý kopec, že tú komunikáciu budeme musieť posunúť od stávku ďalej, aby sme vyšli ku cintorínu, z druhej strany, aby sme vyšli, ako je Nachársky a Predný vrch, aby sme vyšli tým koridorom hore, a tady by sme to dobiehali, možno sa mi toho už nedožijeme, aby sa to všetko spoluvolalo. Nebude to miestna komunikácia, ale bude to voľná cesta. Čiže účelová komunikácia. Tým, že keby prišiel nejaký investor alebo chcel by stavať niekde v našej obci, by sme chceli dať aj do prognóz, aby sme si uchránili dolinku s tým, že áno, táto časť prognóza je určená výkazov na zástavbu, keď nám ju nezapracujú do doplnku územného plánu, pretože nemáme zastávanú tú časť, ktorú máme určenú. Keby sme už mali zastávanú tú časť, ktorú máme určenú, tak môžeme sa žiadať doplnku opäť preklasifikovať na zámer zastávania od IPP. Ďalej, tu máme ako keby skrátenie cesty, smerom na Zuberec, 2/584, ktorá by mala tvoriť prirodzenú hrázu okolo rieky Studenej. Čiže tieto pozemky by sa tiež ocitli pod hladinou vlastne, takisto by sa museli postupne navážať, ale to je vízia do budúcnosti, aby to bolo zapracované. Máme tu výjazd z lokality, v ktorej bude prebiehať jednotlivé pozemkové úpravy a máme tu okolo Jana Pazúra výjazdovú cestu a druháč. Toto bude predmetom rokovania s dopravným inšpektorátom, pretože my sme chceli to robiť, pretože súkromník mladší ako Pazúr má vytvorené C-škové parcely, ktoré nie sú E-škové. S jeho súhlasom by sme ich chceli takto sporiadať, aby sme ich obišli a ten výjazd zosúladili s dopravným inšpektorátom, ktorý nám tomu dá súhlas, alebo k tomu súhlas nedá. Pekne vítam, znalca. Dobrý večer. Takže, ďalej, by sme chceli zapracovať do zmien a doplnkov. Viete, že pán Maras chce tu chovať v tejto časti kone. Nejdem sa dotýkať toho, či to má vysporiadané, alebo to nemá vysporiadané. Má zámer uchovať kone a myslím si, že do budúcna tam ani nič nižšie sa nebude diať. To, či si to vysporiada a ako rýchlo, záleží na ňu.
Bolo by však dobré, keby aj ten jeho zámer bol zosúladený s územným plánom obce, čiže ako podnikateľi chceme v tomto tiež byť v ústretí, s tým, že on nám ako obci tiež niečo ponúka, ale to bude predmetom ďalšieho rokovania. Treba však spomenúť aj ďalšiu lokalitu, kde má záujem súkromný podnikateľ otvoriť lom, a to je tu na Jasenke. Zatiaľ toto nie je zapracované v územnom pláne. Pán Krupa prišiel s tým, že on si celú toto svoje zapracovanie a doplnok k územnému plánu a zmenu bude financovať sám. On si ho dá vypracovať a aj si ho vyfinancuje. Čiže s tým prišiel. Ďalej. Je potrebné zakresliť aj a považovať pri územnom pláne, keď ho budeme spracovávať, aj cestu, ktorá bude viesť za hranicami hneď doľava okolo železnice a do tejto časti zámostie, kde sa volá nová výstavba, aby nebola len jedna výjazdová cesta okolo ihriska, ale aby mali možnosť týchto občania, ktorí budú, bude tam 22 domov, niekedy v budúcnosti, ale neviem, aby mali možnosť výjsť aj pred železnicu. To bude posudzovanie spracovateľov územného plánu. Tak toto sú také hlavné veci, ktoré by sme chceli do týchto zmien a doplnkov číslo 1 zapracovať. Toto je odo mňa takmer všetko. Viem, že sa rozpráva o ceste ponad záhradky, ponad príliky úradov súdových. Toto je potrebné odkomunikovať s spracovateľom. Taktiež hore Žervenín robiť cestu, ktorá by nám zviedla dažďovú vodu, ktorá tečie, sú tam lokálne záplavy, ktorá by nám zviedla pôragací rieku, z ktorých je vlastne hotový. Toto je taký stručný zámer obce. Ja dám ešte slovo pánovi Krupovi, ak som niečo zabudol, lebo je predseda stavebnej komisie, tak prišiel veci odkomunikovať a potom by som dal slovo aj zástupcovi obce. Nech sa páči. Ja by som povedal a začal by som tým, že pokiaľ človek neplánuje a nemá orientáciu, čo bude za 5, za 10, za 15 rokov, tak potom sa stane taká situácia, ako je tu, táto cesta od okolo Slava Podstreleného a okolo Števatkučáka a Josefa Klinčáka. To je takáto cesta, ktorá je teraz skoroplánna cesta, je aj značená, ale je tak urobená, že keď tu prídu auta, tak musí auto zastať, musí prejsť a potom môže ísť druhé. Stalo sa to asi pretože keď pán Dominiak, starý nebolí, to organizoval, tak vtedy on si myslel, že to je kraj podbiera, že tam už nič nebude. Ale ten podbier sa tak rozrástol, že teraz je toto hlavná cesta a tá cesta je 5 metrov. Takže preto treba vidieť dopredu a tak dopredu, že nás tu už nebude, ale tie cestičky by tu mali byť porobené tak, aby to malo nejakú logiku. A prišli sme k tomu, že tuto sú tie jednoduché pozemkové úpravy, kde sa bude stavať. A ten istý prípad hrozí, že tu sa niečo postavilo a zle a teraz sa to už nedá činiť. Teraz už ani záhrady, alebo domy, alebo stopy sa mávať nedajú. Tak takisto je aj tu taká situácia, že keby sme toto rešpektovali, čo je tu, tak je dobré, ale odstavíme sa od vrchu. Tu
je taká náhorná planina, respektíve pláň, na ktorú sa treba dostať. A ak si odstavíme túto cestičku od Mira Scheringa a od Pazdúra, tak je to zlé. A preto hovoríme, že pán Maras si plánuje tu si plánuje to rekreačné centrum na konský spôsob robiť a vlastne tu je jediný výjazd a zjazd na hlavnú cestu. Jediný. Tuto sú všetko strminy, takže my môžeme iba tu výjsť a tu výjsť. Ale ak by to malo byť tak, že to zastane pristávku, tak už tu na dole nikto nevyjde, tady ako tu. Takže keď sa budú tie pozemkové úpravy robiť, akože sú pripravené, tak treba to troška nachýliť tak, aby tadiaľto tá cesta išla až k tomuto Marasu. Starosta to povedal, že treba tú jednu cestu robiť takto, ku tomu Marasovi, druhú cestu tadiaľto a možno, že ešte aj tadiaľto, s tým, že aj jedna pôjde tu, aj druhá pôjde tu, aj táto pôjde tu. Jediné, ak chceme tento vrch využiť na nejaké užitočné veci, na zástavbu a tak ďalej, tak musí tam byť prístup. Ak tam prístup nebude, tak je to pas. Treba sa tým kalkulovať. Ďalej. Územný plán, ktorý bol, tento bol urobený v roku 2008. Obec mala spracované doplnky k územnému plánu a mlynisko tam bolo poriešené tak, že táto cesta je potiahnutá až kúsok tu ďalej, aj táto cesta je potiahnutá a je to vlastne takto všetko spojené a tu sú stavebné pozemky tej zátopovej oblasti, akože ten projektant v roku 2008 to tak objavil, ale tie domy, respektíve tie stavebné pozemky tam nakreslené sú. Správne, ako starosta povedal, že to zátopové územie sa dá odstrániť bez akýchkoľvek problémov, pretože keď niekto kope pivnice a také veci nemá kde vyvážať zeminu, no tak len to treba pekne organizovať a zdvihnúť sa teda bez jediného peniaza. Na tomto pláne ešte čo je a čo bude predmetom aj doplnku, tak je táto časť. Tuto boli nakreslené domy v roku 96 sme robili a tento spracovateľ, pán Kropic, ja som to aj namietal, ale nikto sa k tomu nehlásil, no tak potrebovali to mať rýchlo skončené, tak aj tu na tieto domy treba naspäť nakresliť doplnok k územnému plánu. Jedna časť, druhá časť, potom, ako starosta povedal pri Hanke Skubánovej, tretia časť. Ja som mal v pláne, že ideme lavičku robiť od Jula Turčáka na druhú stranu na Zámostie, tak musíme pochváliť, že tá lavička tu nakreslená je. Takže tú lavičku netreba. A potom ešte je zaujímavá to taká, dobre sa to zorientujem, dobre, hore červený je tu sú hore červenie, tu sú skalky a tu je Čižovrch, tu je niekde Bebeď. Tak ja nahlas hovorím a dávam to do pracu, že pôjdu autá, pôjde cesta, vyjde do stredu tejto lúky, pôjde stredom tejto lúky, tuto steká potok do rúr, veľký, aby mali rezervu, cez záhradky, zase do potoka a chytá potom túto stranu, hore červenie a tá cesta musí byť tak robená, aby voda, ktorá ide z hora, ak si spomínate poza skalu, tu niekde
je jeden ten rigol urobený. Tak tuto, ako by tá cesta bola, tak tá cesta by bola niekde tak, aby končila na tom kanáli, ktorý ide okolo Štreky, taký vyložený kanál hlboký, teraz je zasypaný makaránom, ale tá voda, ktorá vyšla z Kôtia, nešla by na zámostie, ale by ju chytala táto komunikácia a spadalo by to do železničného priekopu a išlo by to pod ten vodopád a do Oravy. Tady to vyšla tá voda. No, tak ale teraz, aby ste nemali z toho hokej, tak v podstate ide o to, že niektoré sa jedná o doplnky k územnému plánu, ktoré budeme do konca februára treba dať žiadosť. Takže budeme sa baviť o týchto veciach, o tých doplnkoch, čo sme povedali, teda Pristubanovej, toto a Lančtaje. A potom, no. Prepáčte, nedotkol sa hlavného bodu, neviem, či by to spomenul, ale bavili sme sa ešte o tom s pani spracovateľkou, ktorá nás osobne navštívila a povedali sme aj o zámere priemyselnej zóny v časti Rástovky, aby ste vedeli, že určite nadhodíme spracovateľovi s tým, či je to možná lokalita, pozrieme si protipovodňové mapy, lebo Podbiel nemá kde ani fabriku postaviť, ani žiadneho nejakého investora tu pustiť. Máme za Drevodomom, ale tam je to také, aké je, ale tuto v tejto časti by to šlo a keby bol záujemca, tak by to pekná fabrička, také ako Nižňancov závidíme, že podielové dane nie sú od fabrík, ktorých kasí, my sme nie takí silní, takže aj toto by bolo súčasťou návrhu doplnku územného plánu. Ja len teraz poviem, aby sme nebali toho moc. Prečo je to tak? Tie doplnky, to som spomenul, ale táto cestička, ktorá by jedna mala ísť tu, a takto sa mala spojiť, a takto, a ešte možno, že tretia, a takto, tak to je tzv. Prognóza. Prognóza a cieľom je, aby to niekto nakreslil, aby to niekto zokruhoval, ako by to bolo, aj tu, aj tu, ako by to asi vypadalo. A čo je dôležité, že tá časť tej prognózy by bola taká, že nejdeme tam teraz stavať, ale tie komunikácie by tam mali byť nakreslené. A teraz je otázka, že aké tam budú tie komunikácie, mali by byť miestne komunikácie, ale nebudú tam miestne komunikácie, v tejto chvíli by tam boli účelové komunikácie, ktoré by mali rozmery normálne takej cesty, ako je v sídle, ako je kdekoľvek tieto už novšie ulice, čo sú, aby boli široké, aby to bolo nakreslené. Neviem, či celkom rozprávam pravdu, ale fakt je taký, že na východe boli tie problémy s dotáciami a tam tá platobná agentúra, ministerská Matečná, teraz sa dospieva k tomu, že najväčší problém je v rozdrobenosti. A spomenula, ja to mám z televízie, že má 46 miliónov eur na pozemkové úpravy, na sledovanie. To je jeden údaj. Druhý údaj je ten, že komasácia v Podbieli je pripravená a už možno, že aj 5-krát bola súťažená. Takže je veľký predpoklad, že by sa to mohlo predsa podariť a tá komasácia by bola a že keď by ten komasátor prišiel, on by tie čiary, kde by tie cesty a tu a všetko a dolinka, ako by šla a tu, ako som to spomínal, všetko by bolo pokreslené a už by on, ten komasátor, vysporiadával vlastne prístupové cesty, komunikácie. Ten komasátor by podľa toho územného plánu a podľa tej prognózy vyšiel.
Ešte som zabudnul na dolinku. Na dolinku táto cesta tu, čo je, my to voláme spoza Gusta a ide okolo rieky ku mostu. Táto cesta už mala byť nakreslená predtým, keď mal byť tento obchvat tu mal byť a táto cesta mala sa vracať, mal byť obchvat podbiera, preto je vlastne aj nakreslená, lebo ho požadovali v Žiline, keď pracovateľ to robil, ale pre nás je to výhoda, že tá štátna cesta 2/584. Ale ak tu je dôležité povedať, že tu je tá chatka Rudko, to je Kršáková. To je jednoducho Kršáková chata, Gustová, my to tak voláme, alebo Vasek tam býval. A celá táto dolinka je tiež z tohto pohľadu zaujímavá, že netreba ho nechať bokom. Tak tiež ho treba nakresliť, tú komunikáciu, ktorá je niekde tu v strede, aby mohli domy ísť aj tam, aby teda tie domy sa mohli tam realizovať, ale hlavne, aby bola tá komunikácia tam nakreslená. To je zatiaľ všetko. Sami vidíte, že zmeny a doplatky sú nevyhnutné k ďalšiemu rozvoju našej obce. Poprosím ešte, ak by zástupca mal niečo. No, možno by som ešte k tomu povedal, vlastne budeme si aj trocha protirečiť s pánom Krupom, ale treba byť obyvateľia brali na vedomie a taktiež aj vlastníci tých pozemkov, aby možno brali ohľad na to, že či je dôvodné ísť smerom nejaké výstavby do zátokových lokalít, keď obec sa môže rozvíjať ďalej smerom na Lany, kde sú krásne teda pozemky a bez toho, že by sa obyvateľia potom, tí, ktorí tam budú bývať, báli toho, že ich nejaká voda zatopí. Teda nehovorím, nezapracovávajme tieto oblasti, ale zapracovávajme, ale s nejakým takým využitím, aby sa tí budúci užívateľia tých pozemkov tam nebáli akékoľvek vody, ktorá teda môže prísť. Hovoríme o dolinke časť Linesva, taktiež aj Počervenie. Sú to zátokové oblasti a asi bolo by príliš veľké riziko sústreďovať tam ďalšiu výstavbu verejných domov, keď smerom na Lany sú krásne pozemky a tam sa môže ľudia stavať bez toho, že by sa ľudia bali priválne vody. Ďakujem. Všetci rečníci spoza tohto kola slovo mali, tak by som poprosil v rámci diskusie príspevky od vás, ktoré by nám zapisovateľ dnešného verejného hovoru pán Rastol Martinka poznačil do zápisnice, aby sme tieto vaše príspevky mohli zapracovať do návrhu spracovateľovi zmiena doplnkov územného plánu. Takže nech sa páči, kto chce, tak sa môže. A postupne programy je tak máte ako zvyšovať sa vlastne voda, čo si dá jednotlivý, tak vlastne zatávala celý koľko, aby sa potom občania sa tam verejno stále, nemusí brať koľko. Určite je dobrá myšlienka, ale keď si pozrieš ten územný plán, je tam tá preložka tej druhej triedy, tá vytvorila prirodzenú bariéru a myslím, že vôbec by do toho nemusela ani nejako ísť. Keď začnú budovať takúto preložku tejto cesty, tak musia začať vyskladovanie pozemkov, čo je alfa a omega tej stavby. Keď nie sú vysporiadané pozemky, je tu dosť háklivé, keď nesúhlasia majitelia pozemkov s touto navrhovanou komunikáciou, aby sa to zavážalo, tak by sa mohlo stať, že to dajú aj možno odstrániť. Neviem, ako by to pokračovalo ešte. Tam je to navýšené a tá studená, neviem, možno sú tu pamätníci starší, že či sa vyliela, je troška zregulovaný tok studenej, aj pri moste sa zreguloval, že sa rozdelil na dve časti, niekde iba pod jednu časť mosta, ale robili sa aj tie regulačné úpravy, teraz, keď sa to správal. Tak neviem, ja som mladší a nepamätám si, že by sa studená vyliela. Možno starší pamätníci vedia, že sa možno vyliela, kde je slabina.
13. rady bola vyjata studina. Na Dolinke bola vyjata? Smerom pod Huskom, čo išlo, jak potom Iliečka tam sa vyjala a išla z dobu cestu a potom medzi Starekom a Huskom to tieklo na tady. Ďalšie nejaké podnety, nejaké pripomienky? Nech sa páči. Musím sa vyjadriť z toho dôvodu, že mapa, ktorú ste tu nám vystavili, síce vykresluje určitý stav poddiely, ktorý bol v 2008, ale chýba tu zásadná vec, a to je popisná časť. V tejto popisnej časti, ktorú ste vôbec ľuďom nepriniesli dneska, sú popísané zámery tejto obce do budúcna tak, že všetko, čo tu bolo povedané, okrem kameňov, je už zapracované v tomto územnom práve. A musím sa pripomniť k tomu názoru pána poslanca, ktorý povedal, že ako chceme nútiť ľudí stávať v zátokovej oblasti, keď dobre vieme, že ani poisťovne nie sú ochotné poistiť takéto rodinné ľudí, ktoré sú v takéto zátokovej oblasti postavené. Dovolím si tvrdiť, keď sa pozrite na tú mapu od Studenského mosta po pravej strane na Minisku, že tam je zapracovaný v popisnej časti nie výstavba rodinných domov, v tej časti tzv. Zátokovej, ale sú tam športoviska. A neviem, prečo dneska sa idem dopočuť názor taký teda, že sa tam majú stavať rodinné domy. Možno je to preto, aby si ľudia mysleli, že je tu záujem na tam sa stavať rodinné domy. Rozhodne treba kvitovať jednu vec, za pána starostu predchádzajúceho, aj keď bolo by lepšie, keby to bol obchvat tohto poddiela, ktorý tu nie je, že sa ten pôvodne zameraný obchvat ponad cintorín, teda po Vánoch a potom po Zálovec okolo inžiniera Citeka zrušil, ale tým sa uvoľnil priestor na výstavbu rodinných domov neskutočne príjemný a neskutočne vhodný na výstavbu rodinných domov až teda po Bielú skalu. Celá táto časť môže byť daná, ako sa povedalo dneska, pod výstavbu rodinných domov. Na to sú ale samozrejme iné predpisy, iní ľudia, ktorí to budú schvaľovať a navrhovať. Čo sa týka súkromných osôb, ktoré vyvíjajú podnikateľskú činnosť, treba naozaj niekedy kvitovať, že sa snažia o to, aby sa táto obec aj čo do podnikania rozrastala. Ja stále myslím, že úlohou poslancov tejto obce a starostu je to, aby mali na mysli v prvom rade skutočnosť, že je treba chrániť životné prostredie. A dneska životné prostredie na celom svete podlieha klimatickým zmenám a ja si dovolím tvrdiť, že v obci Podbiel pochybujem o tom, že je záujem tejto obce, aby sa znova povolil nejaký kameňolom na Prašivici, pretože keď sa pozriete, kde pán starosta ukázal, tú časť nemá byť na Prašivici, tak je to, ľutujem, mne už to popraskal, pán Janik popraskal od strieľania v starom kameňolome. Ľutujem tých ľudí mladých, ktorí majú novostavby, že ich to isté čaká v prípade, že by sa teda povolil a dokonca zahrnul do územného plánu kameňolom na Prašivici z toho dôvodu, že zručnou čiarou to je strašne blízko tým domom, ktoré sa tam začali stavať, ktoré stoja a ktoré sa budú stavať. A ja vám poviem rovno, že na tom nezáleží. Ja si myslím, že ľuďom treba takých poslancov, akých si zvolili. Ale nemôžem súhlasiť s tým, aby zámer jedného človeka, ktorý chce presadzovať pozície, funkcie predsedu správnej komisie, bolo presadzované ničenie životného prostredia. Pýtam sa, pán starosta, aký význam má kameňom pre túto obec? Okrem toho, že bude ničené životné prostredie, že máme na Zamosti hluk, vlaku, bordel, špinu, nechcem sa k tomu vyjadrovať. Že nám niekto chodí DVPčkom 5. prvý tankom po Zámosti, tak potom sa báme o tom, že v tomto pláne, ktorý tu nám chceme robiť, robím tak, aby ten človek, ktorý tu presadzuje, nám vysvetlil, prečo chce kameňom. Čo má z toho obec?
Tomu smeruje moja otázka. Ako každý podnikateľ, Jozef Krupa podnikateľ je a má zámer obci otvoriť lomo. Obec nie je tým orgánom, ktorý povoľuje otvorenie lomu. Orgán, ktorý povolí otvorenie lomu, je Banský úrad. Ale obec je tým, ktorý vydáva územné rozhodnutie tejto stavby. Pri vydaní tohto územného rozhodnutia sa budú vyjadrovať orgány dotknuté, bude sa vyjadrovať obec, bude to na výveske, čiže bude tam priestor vyjadrovať sa a pán Krupa, orgány, ktoré ho požiadajú, aby doplnil, či už tu bude posudzované EIO, alebo možno nejaké meranie a dokážu, že skutočne to ohrozuje život v obci, tak to pán Krupa bude musieť splniť tieto podmienky a ak sú nesplniteľné, tak asi tam ten lom mať potom nebude, ale bude si väčší problém. Ja som sa pýtal tomu, čo vedie poslancov, aby išli týmto zámerom. Ja územného plánu to rozšírenie. Ja poslancov, každý poslanec hlasuje podľa svojho vedomia a svedomia, čiže ako zahlasuje poslanec, ja nemôžem ho ovplyvňovať. No? Ja môžem povedať svoj názor a každý poslanec by mal hlasovať podľa svojho vedomia a svedomia. Čiže nie len pán Krupa, aj pán Maras má zámer, tiež už robí určité veci na pozemku, kde to ešte nemá to vysporiadané a chceli by sme jemu pomôcť, aby si to dal do poriadku. Tomu im pomôže, ak nie vôbec. Asi to. Ďalší prosím. Môžu byť aj to. Je to o tom Marasovi, že akože všetci sa ľudia pozerajú na to, ja som mladá, hej, a jednoducho sa furt posúva ľuďom na pozemky. Keď aj niekto z toho príde a niečo, opýta sa, a ja si myslím, že aj obec by to mala akože troška riešiť. Tu sa bavíme o územnom pláne. Ja viem, ale bude tam akože... Vysporiadanie tohto územia, ak on ho chce na podnikateľský zámer, záleží na ňom, aký právny vzťah si vytvorí k tým ľuďom, ktorí tam pozemky ešte majú. A poviem, že nemám na obci nejakú sťažnosť, alebo sme ani neriešili na stavebnej komisii, čiže nikto k tomu nedal nejaký podnet, takže neviem, pán Maras asi s každým komunikuje, asi chcel všetkým vykúpiť, za koľko to je určite problém, prípadne vymeniť, asi tiež problém, ale to je jeho taký problém. Toto je problém aj v celej našej obci, s týmto vykúpením, aj s tými cestami a tak ďalej. Ale podľa do pána Marasa, neviem, tak ja som s pánom rozprával, lebo nejaké pozemky máme aj my a ako snažil sa nejakým spôsobom, že by to zamenil. Ako jednoznačne tá cena, ktorá bola u ňoho ako zaujímavá, to by ako jednoznačne nikto nepredal, nikto neriešil, ale samozrejme dá sa to nejakým spôsobom vymenovať. Samozrejme na to sú strany, takže uvidíme, ako to pôjde ďalej. Ale ako v tom máš pravdu, no tak treba ísť za ním a riešiť tú svoju pozornú a je to. Musí chodiť. Jedno, ale ty si musíš zamerať, či si vlastne istý, že tam niečo má. Ako poviem, že tam niekde máme my asi, ale ozaj sa to nedá niekedy presne určiť, že možno, že to geodetické zameranie by ukázalo aj inú skutočnosť. Tam teraz sú už na to všelijaké krivky mapy, takže baječku 2-3 metre si už vieš, viacej sa nepomýliš. Dobre, ďakujem. Ďalší? Ešte som sa ja zabudol som povedať, že takisto doplnkom alebo predmetom doplnenia územného plánu bude cyklochodník. Cyklochodník do Krivejnice. Do Krivej s tým, že mostík bude začínať mostíkom pri
na Studenej pôjde okolo a smerom na Krivu. Ja sa spýtam pred všetkými občanmi, ktorí sú prítomní, doteraz je cyklistický chodník nazvaný čierna stavba, hej? Je povolená? Ja to pomenujem presne. Pýtam sa, či je povolená tento Ja to pomenujem presne, to sú administratívne otázky. Takže je to presne pomenované nemotorická miestna komunikácia pre peších a cyklistov, áno? To je tu zakreslené. Ale to ide aj poza tvoj dom, poza dom kruhu, a tam je to nie spojazdené. No tak teraz je to má. A tu? Ale táto časť. Nie, tam nie. Takže Nie, bude predmet. Takže asi takýto názor by som mal mať. Ako stavba, či to je... Pán Starec je povedal pánom znalcom, tak vieme, aké sú stavby, líniové a ďalšie. Treba vychádzať z toho, že predsa nemôžeme najprv robiť čierne veci, na čierno poďme a potom ich legalizovať tak, že zoberieme ľuďom v rámci komasácie pozemku. Veď uvažujte podľa trošku logicky a pri zemi. Ja poviem veci, len aby ste to mal jasné, že nehovoríme o tom o Cickové, vôbec nehovoríme, hovoríme o okolo Oravy, smerom na Krivu. Tam na Cickové Ja si vošiel do pozemkov pána Morinu, Milana Jána, veď vieme o tom. To je otázka, bude vysieť, bude sa konzultovať s vlastníkmi presne podľa procedúry, ktoré územný plán musí mať. A keď sa druhej triedy cez Dolinku, to je, bola pôvodne zákresná do tej mapy, ešte keď bol plánovaný ten obchvat od Biela poza cintorín a z tej doby tam zostala. Alebo že či je to už dané to trasovanie, alebo sa to ešte v rámci tej dolinky bude nejak posúvať, alebo či to len výhľadovo. Trasovanie čo? Tej štátnej cesty. Tej preložky od Varšovcov, tam je pred mostom. To je určená trasa. Presne určená je a je to štátna záležitosť a je to vlastne, keď boli ten spracovateľ, ktorý to predkladal, tak mu to tam zakreslili, ale môže byť, že je to ešte ku tomu starému obchvatu a teraz, že je obchvat iný, že je to tam nakreslené, ale Obchvat, treba to pomenovať. Ono sa to nakoniec pomenovalo ako preložka prvej cesty, ešte aj tým sa kalkulovalo a s tým, že by to šlo poza cintorín, ako pán Martin hovoril, poza pána Sitrika dom a vychádzalo by to niekde na tej ceste druhej triedy a tá ďalšia cesta, čo je cez Dorinku, to by bola celá tá preložka prvej a druhej triedy, ktorá by obišla podmienku. Nemali by sme tam erku, ako by sme sa tešili, ak by bola by to preložka, kde ja neviem, čo by vyriešilo. Len to, že by nám zasekla naše územie na pôde, nemali by sme sa tie pohľady, ktoré presekáva naše územie 12. Nemali by sme sa také vyriešť. Čiže to bolo riešenie veľmi špatné. A nakoniec sa pristúpilo k prvému riešeniu, ktoré bolo, už myslím, že za pána Jana Murinu, kde to šlo poza Bieloslav. A dnes sa to tam opäť vrátilo, ale to najvýhodnejšia trasa. I keď najdrahšia, ale najvýhodnejšia. Ďalší, pán Pazulík, vy ste chceli ešte? Ja som chcel povedať, že aby sa zobral vážny názor pána Kuboša, že nemá význam zapracovať do plánu obce zátopové územia. Tie sú definované, kvalifikované vyššími inštitúciami a my obecný úrad ako nižšia inštitúcia. Je to zjavné, viditeľné, že je to tam zátopové územia. Na čo to treba dávať do plánu, územného plánu? To nemá význam, to je proti logike. Už aj to, čo spomenul pán Bachinec, že nepoistia tam domy, nebo ako. Aby sa zobral vážne jeho názor. Pán starosta, chceme odborne niektoré postrehy, pretože sme tiež v minulosti tieto veci tu robili a v rámci Krisúcového, Dolného Kubína. Treba povedať, že v tej popisnej časti tohto územného plánu, ktorý spomínate,
sa dopredu už uvažovalo o tom, že napríklad na Zámostí budú pozemky do výmery 1000 m2 možné, na Lánoch a v ďalších oblastiach, ktoré sú už zaplánované, zastávať až do výmery 1300. A to z toho dôvodu, aby ľudia, ktorí sú v menšom farmárči, mohli mať také pozemky, aby tam to farmárči mohli prevádzkovať. Takže my sa bavíme dneska o veciach, ktoré sú už dávno schválené. Ak vylúčim Blinisko, vylúčim tam pod Pázoríkom ferom, o Slamku a tak ďalej, tú časť, ktorá je Zatoková, tak všetky ostatné časti, ktoré ste popísali, sú už dávno schválené, okrem Kameňovou. Mne vychádza teraz to, že otázka Zámostia, tak ako bola teraz hovorená, je už dávno vyriešená tým, že v oblasti Jasenka má byť rekreačná oblasť, rekreácia, opekanie slania a tak ďalej. Otázka Pálenice už tedy bola schválená v tom, že v roku 2008 sa povedalo v územnom pláne, že stávajúci Kameňolom dožije. Dobre, nedožije. Ale plánovalo sa tam to, že bude tam športoviska. Vážení, prečo toto ľuďom nepovieme tak, ako to je? Prečo to nedáme do novín pod biela na internet, aby to vedeli? Že tieto veci sú schválené. No, pán Pázorík, aby ste vedeli, že nie je myšlienka stávať tam hneď do tej zátokovej časti toho blízka. Len vízia do budúcna možno moje vnúčence, že keď sa to tam postupne zasypalo a postupne by to tam uľavne, aby to zátoková oblasť nebola. Ale my sa nejdeme s tým ani zaoberať doplnko, my to len dávame ako návrh do budúcna, nejaké prognózy, že ak do tých pozemkov bude niekedy možno málo. Každá časť, ktorá sa skultivuje, a keď sa to podvíne o 2 metre a nebude to stáť dozaj ani peniaz, tak nech tam ľudia sypú hlínu alebo kamene a potom nech sa tam koľko základy a tie domy budú mať presné regulatíva ustanovené. Aké domy tam musia byť, ako hlboko musia mať pilot. Ale keď ľudia tam nebudú chcieť stavať, to tak nebudú. Ako Ľudko správne poznamenal, že jasné, že najprv budeme zastávať Blinisko a Lány. Samozrejme, že tam sú najkrajšie, vzniknú najkrajšie pozemky. Pán Pachinec hovoril aj o 1300 metrových pozemkov. Ten jednoduché pozemkové úpravy možno vytvoria aj takéto pozemky, ale určite budú prispôsobené pozemky, nie ako napríklad je na Ventilkovej, kde ja bývam, že 800-900 také rovnaké, ale tie pozemky budú uložené podľa toho, aké výmery budú jednotliví podielníci mať. Čiže vedľa 1000 metrového môže byť 700 metrový, užší, širší, takže takto sa to bude prispôsobovať. Nejde to presne nalinkovať, že tuto budú 800 metrové pozemky, možno 800 metrový pozemok vyjde len 10, 20 vyjde 700 metrový pozemok. A treba to tak napasovať k tým cestám, ktoré tam budú, že nám to musí sedieť na výmer. Ale to je už záležitosť